Správy televízie Severka. Slovenská advokátska komora pri príležitosti osláv 27. výročia prijatia zákona o slobodnom výkone advokácie a pri príležitosti Dňa advokácie 2017 aj tento rok uskutočnila v Žiline bezplatné právne poradenstvo. V priestoroch Žilinského mestského úradu už po štvrtý krát 8 regionálnych advokátov radilo občanom Žiliny, ale aj záujemcom z tohto regiónu v oblastiach pracovného, obchodného, civilného i trestného práva. Ja osobne vítam tieto dni advokácie. Myslím si, že je to veľmi dôležitá súčasť nášho povolania robiť aj bezplatné právne poradenstvo. Keď nie aj každý deň, tak aspoň takto raz za rok. Čo sa týka tohto ročných dní, tak očakávame podobný záujem ako v minulom roku. Najmä v súvislosti s poslednou novelou zákona o konkurze a reštrukturalizácii, ktorá prišla do platnosti od 1.3.2017. Očakávame určite masívny záujem o toto poradenstvo, keďže konkurzy sa stali dostupnejšími, výrazne zlacneli, čiže ako prejsť ľahko a hladko procesom oddlženia. A samozrejme sme pripravení na všetky otázky odpovedať. V tento deň sa v Bratislave v budove Slovenskej advokátskej komory bude aj deň otvorených dverí, aby sa aj verejnosť oboznámila s prácou advokátov, s prácou Slovenskej advokátskej komory. Okrem toho budú prebiehať prednášky na gymnáziách a stredných školách. V Bratislave je to myslím na 4 stredných školách a v Žiline na 2 gymnáziách, kde budú poskytovať prednášky advokáti asi pre 50 študentov. Záverom bude gala večer v Prešove, kde budú ocenení advokáti za prínos do advokácie. Dnešný deň sa bude poskytovať bezplatná právna pomoc aj v iných mestách Slovenska, teda okrem Žiliny to bude Bratislava, Banská Bystrica, Košice, Nitra, Poprad, Prešov a Trenčín. Veľké poďakovanie patrí mojim kolegom, ktorí každoročne prídu a poskytujú túto bezplatnú právnu pomoc našim občanom. Pravdou je, že najlacnejšia právna služba je tá, ktorá je poskytnutá včas. Svedčí o tom i zvýšený záujem zo strany občanov nášho regiónu o prekonzultovanie problému s advokátom práve počas dňa bezplatného právneho poradenstva. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.